Ale nie, teraz ideme sa voziť. Mám príľub, že opravil očko a neviem, že spadne do toho, že idem. Potom okolo peška ide R345. Ideme prvé dole. Mám iba 2 patetky. Ale mal už iba jeden, toto nie je možné. Viete, toto nie je možné. Ale stop, no. Čaute chalíni. Ja som nevedel, že tú kameru a teraz ideme tam. Co? Ideme prebehnúť na tanca! Jak ty máte veľmi rýchlu auto, tak čo? O, teraz ide. Čau, more. More to číňal. More. A do sporu, proste koda, se kod è la persona. Niente, avete un vino pes. E no to rozlavo, že me to čínal, nebude myšlo kuda. Počuj si. Dobre, ideme mi za ono, nie za ono. Presila! Už musím ísť, čaute, po dážď. Čaute chalino, teraz ideme sa voziť. No povedz more, čau, ako sa voláš? Dobre. Kanál, povedz. Aké máš meno a kanálu? Foodsprawler! Dajte odber mu, lebo že to je môj bratan. Bomba! Ideme. Bomba! No, choď. Ej, what's up, zdravím moje fanúšky, čaute. A dajte odpej aj mne, prosím. Volám sa na mojom YouTube channel sa volá FC Brawler 2014. Dajte tam lajky aj odbery. Aj mne dajte, jak neviem, kamo, ja ťa vidím. Povedz, daj. Vidíš, nie? No, ideme dávať rýchlo závod, ale tvoje kolobežka vyhraje. Dobre. A hej, aj keby ste chápali, jeho kolobežka je oveľa rýchlejšia. Mne ide 25 a jemu 22. A on nemá nič také ako ja, že vidíš, koľko ide. Okay. Tak ja som meral, že on ide. More, pomoc. Čo? Ľudia, poď. To je brzda, keď ideš tam slabo, tak skysne aj to. Ale musí sa odraziť a potom... Daj pozor. Ale jak prúdu mu to povedz, lebo že ja neviem. Niekedy. Poď. No to čo? Je? Kámo, som taký dev. To bude rýchlejší, poď. Ja mám 20, ide mne 25 a ja mu 22. Počkaj, čakaj. OK. Musíš odráziť a ja nemôžem, ani nemusím. Mám paterku iba 2, no čo mám robiť? Nábok! Kamu, čo ti? Dobre, daj, ideme závod. To vyhrá. Ma odveš tam tú tému. Choď, hej? A tam príď tému. Poď. Lukáš, daj niekoho, veď. Už, čakaj.
No poď, na, si poď. Kde má byta? Pozor. Fú. Drino, našte kuda sa tu robilo drino, no. Nažiamo na veľa te čorel. No, sme tu. No, tak, jak sa volá toto je. To priprv. A vieš, že ja priprv, lebo že ja mám leju a on má, ide 22, mne ide 25. Točino. Už pôjde, iba daj minútku. Točino. Musíš po slovensky točino, dinosaur. Však, tak, tak,